prvom dieli príbehov z Hrádku sa vrátime do roku 1945, teda tesne po skončení druhej svetovej vojny, a dozvieme sa, čo sa udialo na hrádockej Steinekerovej kopanici. Steinekerovci, Lindnerovci, Tanglmajerovci a aj iné hrádocké rodiny sú potomkovia Nemcov, ktorí do hrádockých lesov prišli ťažiť drevo za vlády Márie Terézie a jej syna Jozefa I. Najskôr sa usídlili v Častej a odtiaľ sa postupne presunuli aj k nám do Hrádku. Po skončení druhej svetovej vojny sa im ich nemecký pôvod mal stať osudným. Dnes už nevieme odkiaľ, no prišiel rozkaz, aby ich vysídlili. Koho všetkého mali brať? Na základe čoho to vyberali? Však to! No, aj Tanglmajerovcov vyvážali, Klement de Bola a Brigit, aj tých. Na základe toho, ja ti poviem na základe čoho. Lebo Hitler spravil v Piešťanoch školu pre týchto ľudí, aj internát. Od nás boli dve sestry, Olga a Mariena tam v tej škole, od Tanglmajerov bol Klement a Brigit a od Lindnerov neviem, ktoré baby, lebo tam bol aj syn a neviem, ktoré baby, ale tieto tri rodiny nás vyvážali. Čiže oni chodili do tej nemeckej školy v Piešťanoch? Áno, v Piešťanoch, áno, v tom internáte bývali a na základe toho nás potom vyvážali. Áno. Lebo Trautenbergerov nevyvážali, to sú tiež Nemci, ale tam mali moc detí, pravda, viacej detí, ale ich nevyvážali, pretože si nemali čo odviezť, bolo ich veľa, boli chudobní, tak nemali, no tak, tým nechodili do školy, tak. Prišiel voz, na ktorom sedel kočiš Koloman opäť a viezol ich z kopaníc, až prišli do dediny. Dorazili až sem k jeho domu, kde do príbehu zasiahol Rus Igor Sepor, ktorého všetci volali Rehor. Ten išiel, ja neviem kde, do mesta volá kde a ten teda povedal, prečo nás vyvážajú, že však sú normálni ľudia, akože staráme sa o všetko a tak, no tak spravím tam voláky tento výstup. No a tak nás potom vrátili naspäť. A Rehora viacej nebolo. Viacej ste ho nevideli? Nie. Igor Sepor bol ruský vojak, ktorý v Hrádku ostal po prechode frontu. Býval u Gabriela Hornáka a od neho sa aj dozvedel o plánovanom vysídľovaní. Nás viezol ten opäť a Gabriel asi viezol Tanglmajerov alebo Lindnerov a ešte jeden bol. Čiže každú rodinu niekto iný mal? Áno. Čiže on sa potom teda vrátil z toho mesta a on im dal rozkaz, aby to nechali, alebo ako to prišlo? Áno, on im dal rozkaz. On im dal rozkaz, že nás majú zaviesť naspäť. Čiže potom ste sa z dediny vrátili naspäť na kopanicu? Áno, pekne nás zase vyviezli na kopanicu, áno. Čiže tým pádom vlastne vás zachránili, lebo neviete, čo by, kde by vás zobrali? Áno, nevieme, kde by nás vyviezli, nevieme. V tomto istom období sa podobné vysídľovania diali aj v Častej. Na nešťastie Častá nemala svojho Igora Sepora a tak mnohí z potomkov nemeckých drevorúbačov bez stopy zmizli alebo zahynuli.